rok 2024-2025. A s ním aj nová sezóna školského spravodaja. A na čo sa opäť môžete tešiť? Veľa zaujímavých podujatí a zaujímavé akcie a kultúrne pamiatky a rôzne súťaže a predstavenia. A ja som Radko. Predstavujem vám môj babinec. Kiara a Ema, Lídia, Sofia, Mia, Linda, Lea, Sabinka, Ema, Ela. Ahojte. September sa ako vždy začína novým školským rokom. Nesmieme však zabudnúť, že tento školský rok bude o niečo výnimočnejší. A to preto, lebo naša škola oslavuje 30. výročie. Verte, že k týmto oslavám budeme mať mnoho krásnych akcií a my vás budeme o nich priebežne informovať. No ale poďme späť na začiatok školského roka 2024-2025. Najskôr nás všetkých privítala naša nová pani riaditeľka Hanna Považanová. Ďakujem veľmi pekne. Milí žiaci, vážení rodičia, milí kolegovia a priatelia školy. Čas letných prázdnin je nenávratne preč a my sa spolu stretávame pri slávnostnom otvorení školského roka 2024-2025, ktorý so sebou nesie prívlastok 30. školský rok na našej základnej škole. Verím, že čas prázdnin ste využili naplno, oddychli ste si, zažili ste veľa dobrodružstiev a spoznali ste nových kamarátov. Chcela by som pozdraviť hlavne nových žiakov. Sú to nielen žiaci, ktorí k nám prestúpili z iných škôl, ale sú to aj žiaci úvodného ročníka a naši prváci. Verím, že na našej škole sa budete cítiť dobre, nájdete si tu nových kamarátov. Želám vám veľa úspechov a radosti z každého dňa stráveného v našej škole. Prihováram sa aj našim deviatakom, ktorí tento školský rok na našej škole končia. Želám im veľa úspechov pri testovaní 9, rovnako tak aj pri prijímacích pohovoroch na stredné školy, aby sa každému splnil ten jeho sen a dostal sa na tú vysnenú svoju strednú školu. Rovnako by som sa chcela prihovoriť aj k mojim kolegom, ktorým chcem zaželať v tomto školskom roku veľa trpezlivosti, radosti z úspechov našich žiakov, ale rovnako aj tvorivých nápadov. Náš pedagogický kolektív rozšíril sa o 3 nové kolegyne. Prvou z nich je pani Anetka Jurčíková, magisterka pani Anetka Jurčíková, ktorá prevzala 3. B triedu po pani učiteľke Janke Robovej, ktorá sa stala mojou zástupkyňou pre 1. stupeň. Ďalej by som medzi nami privítala do inkluzívneho tímu, nám pribudla školská psychologička pani magisterka Ivana Paceková. No a ešte sme bohatší o jednu pedagogickú asistentku, ktorou je magisterka Veronika Šurabová. Takže ja ich srdečne vítam. A rovnako by som sa tak chcela prihovoriť aj našim rodičom. Porada by som ich pozdravila. Verím, že budeme vzájomne spolupracovať, hľadať spoločné riešenia v prospech vašich detí a našich žiakov. Pretože škola je jedno úžasné miesto, ktoré vie deťom poskytnúť veľa pozitívnych emócií. Domov a škola sú spojené tak ako deň a noc. Jedno bez druhého nemôže fungovať. A preto teda spoločne vytvorme pre deti podnetné prostredie, v ktorom bude vládnuť istota, porozumenie a láska. No a čo by som chcela povedať na záver, že tým našim prvákom verím, že keď oni zvládnu ten prvý školský rok v školských hlaviciach a spolu s pani triednymi učiteľkami zvládnu sa naučiť celú abecedu čítať, písať, počítať, tak ja verím, že ten môj v úvodzovkách prvý školský rok zvládnem aj ja, samozrejme v spolupráci s mojimi kolegami, s vami rodičmi a s vami samozrejme, milí žiaci. Takže ja vám všetkým prajem úspešný štart do tohto nového školského roka. A potom prišli na rad naši noví prváčikovia. O kom v tej básničke je reč? Ulica je plná detí, do školičky každé letí. V ušiach, v rúškach kvietky, v očiach strach, otázočky na perách. Naučím sa čítať dnes, budem mať čas chlebík zjesť, s kým budem v lavici sedieť a či budem všetko vedieť. Usmieva sa slnko zhora, na prvákov malých volá. Prestaňte sa, deti, mračiť, v škole sa vám bude páčiť.
Všetkých našich nových žiačikov privítala prvácka pani učiteľka Miroslava Miháliková. Sa môžete potom odobrať do školy. Vážení rodičia, kolegovia, no hlavne vy, milí prváci a deti z úvodného ročníka. Veru sme sa ani nenazdali a slnečné leto, plné bezstarosti, kúpania, šantenia, vystriedalo slniečko, ktoré je už o niečo zubatejšie a zo stromov už pomaly začína opadávať listie. A toto je práve čas, kedy všetky deti začnú chodiť do školy, plné očakávania z nových zážitkov a vedomostí. Pre vás je to, milí prváčikovia a deťurence z úvodného ročníka, o to zaujímavejšie, že vy vstupujete do školy po prvý raz ako školáci. Určite ste plní vzrušenia a očakávania, čo nové a zaujímavé vás čaká a čo sa dozviete. Veď len nedávno ste boli vaše krôčky prvé a nesmelé. Potom krôčiky, ktoré smerovali do škôlky, kde na vás čakali hračky, autíčka, bábiky. A tieto veci teraz vymeníte za perá, za farbičky, písanky, teda veci, ktoré vás zavejú do tajov školy a naučia vás čítať, písať a počítať. Vedzte, že na konci školského roka vám už rozprávku nebude musieť čítať mamička či otecko, ale dokážete si ju už prečítať vy sami. S pomocou pani učiteľky sa vydáte na cestu poznávania a získavania vedomostí. Na tejto ceste sa možno vyskytnú aj nejaké prekážky, ktoré vypustia nejednu slzičku z oka. No my tie slzičky vysušíme a spoločnými silami všetko prekonáme. Prajem vám, milé deti, úspešný štart, cíte sa medzi školákmi výborne a vám, milí rodičia, prajem pevné nervy, spojené s veľkou dávkou lásky. No, a keďže už ste asi všetci pripravení, a zvedaví na tie vaše triedy, tak sa teraz postupne odoberieme, začneme tými najmenšími a postupne ostatní. Nech sa páči. A tu ich máme. Nových spolužiačikov z úvodného ročníka z 1. A a 1. B triedy. V septembri sme si už boli aj zacvičiť v prírode, a to aj 1. a aj 2. stupeň. Najskôr hromadný pozdrav.
potom hromadný presun na určené stanoviská, No a potom sa plnili rôzne disciplíny, športovalo sa, ale aj oddychovalo a papkalo. A to nie len malí, ale aj tí starší. Nešportovalo sa len v prírode, ale naši piataci si zašli na environmentálnu výchovu do Gaderskej doliny. A vraj sa mali skvelo. A nesmieme zabudnúť, že celý tento športový deň sa niesol v duchu 30. výročia našej školy.
byli tak trochu farební. Ako ste si všimli, sú to farby jesene. A my sa ideme pozrieť medzi našich spolužiakov, ako sa vyfarbili. Ďalšou skvelou akciou, ktorú pre nás vymysleli členovia školského parlamentu, bol zaujímavý deň farieb jesene. Stačilo sa len pekne zladiť s jesennými farbami a kreatívnymi nápadmi si pripomenúť, že jeseň už je veru v plnom prúde. No veďže len pozrite. Farebnosti bolo neúrekom. Jesenne sa zladili menší žiaci, ale aj starší žiaci, no nechýbali ani naši pedagógovia. A to je za september zatiaľ všetko. Tento rok sa vám budeme prihovárať hlavne s akciami venovanými 30. výročiu našej školy, takže sa máte na čo tešiť.